Čaute pozerači. Dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa vám hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 19. 6. alebo 19. júna, meniny oslavuje Alfred. Čiže Alfredom prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Dneska sa oslavuje aj Svetový deň žonglovania. Ja osobne žonglovať neviem, ale schválne dajte mi vedieť do komentára, koľký z vás vedia žonglovať. Či už s 3, so 4 vecami, alebo aj so 6, 5, to je jedno. Dneska pravdepodobne, ak sa nič nezmení, bude pekné počasie. Slniečko už vychádza spoza obzora, čiže máme sa tešiť na čo? Na to, že bude pekné počasie. Každopádne vám prajem pekný deň, pekný slnečný deň z veľa vitamínu D zo slnka a do pozretia pozerači.